Žrebujeme víťaza súťaže o dovolenku v Tučepi od Casablanca Travel. Súťaže sa nám zúčastnilo 2114 ľudí alebo návštevníkov. Otázka znela, na aké muzikály vás zoberie Casablanca Travel do Prahy. A správna odpoveď je buď muzikál Deti ráje alebo muzikál Quasimodo. Takže spúšťame žrebovanie. A víťazkou sa stáva Katarína Hladká, ktorá správne odpovedala aj Quasimodo, aj Deti ráje. Takže ideme pani alebo slečne Kataríne Hladkej telefonovať. Vytačame. Prosím. Dobrý deň, prajem, Martin Dorčák z portálu vyhrávam.sk. Hovorím s pani alebo slečnou Katarínou Hladkou. Áno, pri telefóne. Vy ste sa zúčastnili našej súťaže o dovolenku v Tučepi. A práve sme už žrebovali a chcem vám teda zagratulovať k výhre a povedať, že ste vyhrali. To vážne? Áno. To myslíte vážne? Smrteľne vážne. Pošlem vám teraz na e-mail taký voucher, s ktorým už potom priamo prídete do cestovnej kancelárie a tam si dohodnete v lete termín. Dobre, tak vám veľmi pekne ďakujem. A chcem sa ešte opýtať, vyhrali ste už v minulosti niečo? No, ani nie. Tak dúfam, že keď sa budete zúčastňovať našich súťaží, že ešte sa na vás usmeje šťastie. Dobre, ďakujem. Do počutia. Do počutia.